vás, priatelia. Tak sa stretáme opäť na záver ďalšieho mesiaca a začíname tento pekný mariánsky mesiac máj. Chcel by som sa s vami podeliť na začiatku tejto modlitby s misionármi o takú jednu svoju skúsenosť, ktorú mám počas tohto veľkonočného obdobia. Možno, že ste si všimli, že počas prvých čítaní čítame knihu Skutkov apoštolov a tam sa opisuje, ako prvá cirkev sa postupne mobilizovala, ako apoštoli išli hlásať Ježiša Krista do druhých miest, ako prebehli prvé obrátenia, ako sa obrátili ich spolupracovníci prví. Toto mi príde také veľmi zaujímavé a veľmi inšpiratívne aj pre situáciu, v ktorej sa nachádzame tu na Jakutí. A keď budete mať možnosť sa modliť alebo čítať, počúvať tieto čítania, tak verím, že si tiež na nás v modlitbe pred Pánom spomeniete. Chcel by som tento desiatok svätého Ruženca spolu s vami obetovať práve za to, aby tá skupina, komunita veriacich ľudí, ktorí žijú tu na Jakutí, v Jakutsku, v Aldane, aby sme boli takou kópiou toho, čo vidíme na skupine prvých kresťanov v Skutkoch apoštolov. Majme Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám zoslal Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám zoslal Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám zoslal Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám zoslal Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám zoslal Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ráduj sa, Maria, blagodati plná, Господь s Tebou, благословенна Ty между женами, благословен плод чрева Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божья, молись за нас грешных, ныне и в час смерти нашей. Аминь. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с Тобою, благословенна Ты между женами, благословен плод чрева Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божья, молись за нас грешных, ныне и в час смерти нашей. Аминь. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с Тобою, благословенна Ты между женами, благословен плод чрева Твоего, Иисус. Svätá Maria, Mater Božia, molís za nás hriešnych, nyní i v čas smrti našej. Amen. Радуй sa, Maria, благодати полная, Господь с Тобою, благословенна Ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божья, молись за нас грешных, ныне и в час смерти нашей. Аминь. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с Тобою, благословенна Ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Svätá Maria, Mater Božia, molís za nás hriešnych, nyní i v čas smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Môj Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachrán nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Tak veľmi pekne ďakujem, že spolu s vami môžeme takto vyprosovať dary Ducha Svätého, aj teda pre vás a pre vaše úmysly, aj pre to, čo potrebujeme tu na Jakutsku. Tak ako to býva zvykom na záver, chcel by som sa dneska špeciálne poďakovať Matúškovi a Katke z Trnavy, ktorí nám poslali
správnu odpoveď o tom, kedy sa slávi Veľká noc, kedy katolíci, kedy pravoslávni, že tento rok to bolo o týždeň neskôr u bratov pravoslávnych. A opäť na známu adresu sdbjakutsk@gmail.com. Tentokrát to nebude správna odpoveď na otázku, ale bude tu skôr úloha. Budeme na tejto adrese čakať vašu nahrávku, kde sa pomodlíte jedenkrát Zdravá z Mária po rusky. Istú formu podpory možno nájsť aj v druhej časti desiatka, kde som sa modlil po rusky. Tak verím, že to zvládnete, že to zaregistrujete, či už na mobil, alebo priamo do počítača a pošlite nám túto vašu nahrávku, tento váš pokus, či to už bude sami, alebo doma, alebo to bude niekde na stredku. Budeme veľmi radi, ak aj takýmto spôsobom si počas mariánskeho mesiaca spomeniete na nás, keď sa budete modliť, či desiatok, alebo celý svätý ruženec. Na záver by som vám chcel zaželať veľmi pekný, úspešný, plodný jarný mesiac. U nás v Jakutsku už jar nastúpila tak v plnom, aj keď to tu nás znamená, že je všade veľa vody a blata. Čakáme, že ešte rieka Lena úplne rozmrzne, teraz sa cez ňu nedá prechádzať, tak všetko tak viac menej stojí. A teda príjmite požehnanie. Pán s vami i s duchom tvojím. Nech vás všetkých vašich blízkych, aj tých, ktorých nosíte vo svojom srdci, žehná, ochraňuje a sprevádza všemohúci a dobrý Boh. Otec, Syn, Duch Svätý. Amen. Paká.